spôsobom sa hrať nebude a ako to dopadne, to rozhodnú iní, nie ja, iné orgány, ktoré sa týmto zaoberajú, ale je to ozaj veľmi nebezpečné. Mohlo sa nájsť to riešenie skôr, mohli sme to ináč riešiť ako kluby medzi sebou, ale žiaľ, nepodarilo sa ten problém vyriešiť a ozaj je už 6 hodín, je hodina po začiatku stretnutia a je to riskantné, kocka sa kýve, je veľmi nízko a to z hľadiska bezpečnosti je nepripustné. Čo hovoríte na to, že Zvolenčania vlastne svojím spôsobom neskoro robili tú montáž alebo prišli do toho tie technické problémy, takže nemohli ste proste tie zápasy preložiť? Ťažko môžeme na túto otázku odpovedať, lebo my sme o tom nevedeli, až keď sme vyšli sem, kocka bola v strede na ľade, tak ako ja som predvídal, že to je jednoduchý proces, veď to sa robí z hľadiska bezpečnosti niekoľko dní dopredu, pred takýmto stretnutím musí tá kocka vysieť, ustabilizovať sa, veď to sú vážne momenty, takže, ale zrejme predstavitelia, ja som s pánom Pivovarčím rozprával, predstavitelia klubu mali za ruky, že sa to do začiatku stretnutia urobí, preto sa neohlasili a nerobili sme nejakú výmenu náhradného termínu stretnutia, alebo že sme mohli hrať u nás a potom dvakrát ešte o Zvolenie, čo máme do konca, takže dalo sa to riešiť, ale určite Zvolenčania boli uistení tým dodavateľom, takú mám informáciu, že do stretnutia to bude urobené. Tak ako máte, divíte sa, veď to asi nezažil ani jeden z týchto hráčov, aby kocka sa ťahala nad ich hlavami tesne pred zápasom, veď to je 4 tóny, to je veľmi nebezpečné. Tu nejde o 3 body, tu ide o bezpečnosť ľudí a vieme, raz sa to môže stať a je to veľmi nebezpečné a riskantné. Takže ani nedivím sa hráčom, starší hráči jednoznačne tí hlavne, čo by mali ísť na vádzovanie do stredu, odmietajú nastúpiť a boja sa tam posiť.